Dňa 3.10. sa na gymnázium Františka Víťazoslava Sasinka uskutočnili imatrikulácie prvákov organizované 4. A a 4. B a imatrikulácie primánov organizované triedou kvarta. Cez 2. a 3. hodinu sa uskutočnili ako prvé imatrikulácie prvákov v telocvični gymnázia. Študenti 4. ročníka sa obliekli ako mešťania a dedinčania a prichystali si bohatý program, kde prváci si museli prichystať divadlo na tému mesto a dedina. Následne ich čakali úlohy, ktoré ich mali vytrénovať na prežitie štúdia na gymnázium a overiť ich schopnosti. Museli prejsť hľadaním veci v blate, triediť zrná, prekonať vrátnicu, súťažiť o prvenstvo v telesnej výchove, hádať osobnosti, hádať vety bez sluchu a nakoniec mali karaoke a kvíz o gymnáziu. Všetky úlohy hodnotila porota 6 študentov tried 4. A a 4. B. Následoval príchod samotného kráľa školy a prváci museli zložiť prísahu. Nakoniec študenti 1. ročníka boli odmenení certifikátom a boli úspešne prijatí na gymnázium. Cez 4. a 5. hodinu sa konali imatrikulácie príjmanov v aule gymnázia. Žiaci triedy kvarta oboznámili príjmanov s gymnáziom o histórii a aktivitách, na ktorých sa škola zúčastňuje. Po tomto boli žiaci rozdelení do skupín a začali chodiť na stanoviská, ktoré im kvartáni pripravili a ktoré obsahovali hravé úlohy. Príjmani museli prejsť úlohy vedomostné i športové. Kvarta sčítala body a udelila každému odmenu za tímové umiestnenie. Potom príjmani zapečatili svoj príchod otlačkami na pamätný papier a dostali ocenenie certifikátom ako prijatie na gymnázium. Všetci prváci i príjmani boli s úspechom a úsmevom na tvári prijatí.